Vedela si, že aloe vera sa používa aj pre zvieratá? Liečba zvierat z aloe vera, prečo a ako? U zvierat, tak podobne ako aj u ľudí, približne 75% nášho imunitného systému sa nachádza v črevnej flóre. Aloe vera čo robí? Stimuluje peristaltiku čriev, podporuje poruchy funkcie obličiek, ďalej detoxikuje, odkysluje, čistí cievny systém a oživuje vlastnú obrannú schopnosť organizmu, čiže náš imunitný systém. Posilňuje pohybové aparáty, naše svaly, teda svaly u zvierat, kosti, chrupavky, aj ich kĺby a podporuje ich regeneráciu. Podporuje zlepšenie krvného obehu a krvotvorby prostredníctvom vitamínu B12, ktorý sa nachádza v tejto rastline. Pomáha regulovať krvný tlak, pomáha hojiť rany a zabezpečuje lesklú a hebkú srst u našich zvierat. Aloe vera je adaptogénna liečivá rastlina, to znamená, že podporuje schopnosť organizmu prispôsobiť sa špeciálnym požiadavkám na stimulačný účinok na oblasti, v ktorých už špeciálne úlohy tak spoľahlivo neplní a vyrovnávajúci účinok na oblasti, ktoré sa dostali do nejakej nerovnováhy. Môžeme to ilustrovať na takom jednoduchom príklade. Aloe vera sa používa alebo pomáha tak ako pri hnačke, tak aj pri zápche. Ak sa liečba aloe vera vykonáva po prvýkrát, je veľmi dôležité mať na pamäti tieto skutočnosti. Keď túto kúru spustíme, čo nastáva? Nastáva liečebný proces, silný proces detoxikácie. Telo s pomocou aloe vera vykonáva niekoľko veľmi žiaducich, ale významných zmien. Napríklad bojuje proti nežiaducej kolonizácii čriev, preto aj počas prvej kúry je celkom možné, že telo bude v prvých dňoch pociťovať neznámy pocit alebo určitú hnačku. Treba vždycky pozorovať svoje zviera alebo čo sa deje. To je však pozitívne, pretože telo robí jasné kroky smerom k očiste, k detoxikácii a k posilneniu. Ak spozorujete, že zviera sa necíti dobre alebo to ďalej pokračuje, einfach jednoducho znižte dávky a postupne ich zase zvyšujte. Počas tohto obdobia je dôležité dostatočne piť vodu. Liečba aloe vera je každodenné používaná vlastne pitím gelu z aloe vera a to počas doby 3 mesiacov. Ja neskôr aj pošlem tu na videu uvedené, aké sú dávkovanie pre rôzne druhy zvierat. Vychádza to tak, že jedna polievková lyžica zodpovedá približne 10 ml. Je dôležité, aby počas tohto obdobia sa dostatočne pilo vody, ako som už spomenula. Aloe vera nie je liek, prosím vás, majte to na pamäti a ja nie som taktiež doktor, ktorý by odporúčal nejaké diagnózy. OK? Ak sa ti toto video páčilo, tak si ho ulož, šeruj to s priateľmi a sleduj ma pre ďalšie super informácie, čo sa týka témy aloe vera.